Parkinsonová choroba je progresívne neurodegeneratívne ochorenie. Obvykle vzniká u pacientov po 60. roku života, ale 5 až 10 % pacientov má toto ochorenie prítomné už pred 40. rokom života. Čo sa týka príčin, tie sú multifaktoriálne. Predpokladá sa kombinácia genetických faktorov a faktorov prostredia a teda environmentálnych faktorov. Čo sa týka prejavov tohto ochorenia, tak charakteristické prejavy sú bradykinéza, to znamená také spomalenie pohybu, pokojový tras a zároveň rigidita, teda taká stuhnutosť svalová. To postupne vedie k posturálnej instabilite, ktorej následkom môžu byť neskôr až také rekurentné, teda opakujúce sa pády. Sú tam však aj nemotorické príznaky. Z týchto príznakov by som spomenula napríklad poruchy spánku, kognitívne poruchy, poruchy nálad, prípadne môžu byť až také depresie. Ďalej to bývajú poruchy čuchu, poruchy reči, poruchy spánku. Koľko pacientov na Slovensku žije s Parkinsonovou chorobou? Máme presné číslo alebo sú to iba odhady? Približne 20 000 pacientov máme na Slovensku s Parkinsonovou chorobou. Slovenské liečebné kúpele Piešťany prichádzajú so špeciálnym programom, ktorý sa volá Parkinson Spa Recovery Program práve pre pacientov s týmto ochorením. Čo je to za program? Povedzme si o ňom niečo bližšie. Slovenské liečebné kúpele Piešťany liečia aj Parkinsonovú chorobu. Liečili ju aj predtým. Ale vzhľadom na to, že tá Parkinsonová choroba je veľmi špecifická, rozhodli sme sa vytvoriť špeciálny inovatívny liečebný program Parkinson Spa Recovery v spolupráci s Jeseniovou lekárskou fakultou v Martine, Univerzity Komenského, s Biomedicínskym centrom v Martine, aj za podpory pacientskej organizácie Spoločnosť Parkinson Slovensko. V rámci tohto inovatívneho programu využívame balneofyzioterapeutický modul, senzorický modul a nutraceutický modul. Čo sa týka toho balneofyzioterapeutického modulu, vieme, že veľmi dobre pôsobí na Parkinsonovú chorobu sírovodík, respektíve minerálne vody so sírovodíkom. A v Piešťanoch máme prírodnú liečivú vodu so zvýšeným obsahom sírovodíka a zároveň aj sírne bahno. Čo sa týka horúcich procedúr, v tých včasných štádiách Parkinsonovej choroby nie je problém. V tých neskorších štádiách pacienti už netolerujú také horúce procedúry, ale tá prírodná liečivá voda je fantastická pre nich. Okrem týchto prírodných liečivých zdrojov používame aj fyzikálnu terapiu, rehabilitáciu, či už individuálnu alebo skupinovú, ktorá je zameraná vyslovene na Parkinsonovú chorobu. Čo sa týka senzorického modulu, tam využívame zmyslové vnemy, čiže čuchové napríklad pri aromaterapii, ďalej sluchové, tam je aj muzikoterapia, relaxácia. Okrem toho sú aj vizuálne rôzne vnemy, napríklad pri nácviku chôdze a podobne. Čiže snažíme sa využiť všetko, čo sa dá, aby sme pomohli pacientov s Parkinsonovou chorobou. Veľmi významný je už spomínaný nutraceutický modul, ktorého základom je tzv. Brain Food Diet, to znamená strava pre mozog, kde sa pacienti naučia, čo všetko im prospieva, čo by mali jesť, čo by nemali jesť. A základom tohto všetkého je, aby sme ako keby naštartovali tých pacientov, aby pokračovali v týchto zmenách aj doma. Jednak v tej pohybovej terapii, jednak v tej strave. Ako dlho trvá tento program? Koľko je minimum a koľko je to optimum? Ak pacient príde ako samoplatca, minimálna doba je 2 týždne, ale najideálnejšie je, aby prišiel na 3 týždne. Pacienti môžu prísť aj cez zdravotnú poisťovňu na 3-týždňový pobyt. V tomto prípade je hradená táto kúpeľná starostlivosť. To je typ B, to znamená, že poisťovňa prepláca liečbu a pacient si hradí ubytovanie a stravu. Tento program vznikol aj na vedeckom základe, na základe spolupráce, ktorú by ste tu už spomínali. Ešte v roku 2023 sme realizovali takú pilotnú štúdiu. Bolo to len také ako spojenie tejto nemedikamentóznej liečby a pacienti prišli na taký týždňový pobyt a už pri tomto týždňovom pobyte sme videli, že
sa nám začína zlepšovať hybnosť tých pacientov, takisto kvalita života už v priebehu toho týždňa sme pozorovali, že sa im zlepšuje. Ale tým, že sme chceli dosiahnuť naozaj také trvalejšie zmeny, tak sme potom robili ďalšiu štúdiu, tá bola robená v roku 2024, kedy už pacienti prišli na 3-týždňový pobyt. Výsledky tejto štúdie sa momentálne spracovávajú a sú veľmi sľubné. Na Slovensku máme viacero druhov rôznych prírodných liečivých zdrojov. A prečo Parkinson a práve piešťany? Práve kvôli sírovodíku. Existuje veľmi veľa vedeckých štúdií, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, o priaznivom vplyve sírovodíka, ale nie vo vzduchu, ale v liečivých minerálnych vodách alebo liečivých prírodných vodách na Parkinsonovú chorobu ako takú. Takže je to práve zloženie tej minerálnej vody, ktoré veľmi dobre vplýva na toto ochorenie. Preto súčasťou je tá prírodná liečivá voda ako základ liečby Parkinsonovej choroby. Môže na tento pobyt prísť ktorýkoľvek pacient s Parkinsonovou chorobou, alebo je tam aj nejaké obmedzenie? Nie je to určené možno úplne pre každého. Parkinsonova choroba sa delí do 5 štádií podľa Hoyena a Jara. Pacienti 1. až 3. štádia sú úplne ideálni na to, aby prišli, pretože čím vo včasnejšom štádiu prídu, tým dokážeme im veľmi pomôcť a spomaliť progresiu toho ochorenia. Čo sa týka 4. štádia, tam je to veľmi na zváženie. Treba naozaj poslať nejakú dokumentáciu. Vtedy pacient môže prísť len s doprovodom, pretože už v 4. štádiu nemusí zvládať všetky aktivity samostatne a 5. štádium je úplne kontraindikované. Čo sa týka ďalších kontraindikácií, tak to sú samozrejme všeobecné kontraindikácie kúpeľnej starostlivosti, ktoré platia pre všetkých. Ale čo sa týka vyslovene Parkinsonovej chorobe, hovorím najideálnejšie štádium 1. až 3.